bratě Sistercovci ma zaujali, dalo by sa povedať hneď názvom, proste, hoci nie som angličtina, túto slovnú hračku som pochopil a veľmi sa mi páčila. Ale musím povedať predovšetkým, že sa mi páčilo, že je to western a nie je to ten taký, to čo si predstavujú pedagogovia, western, ktorý kazí mládež, hoci to je tiež nezmysel, ale je to western, ktorý vychádza na jednej strane z takého pikareskného románu, proste putovanie dvoch takých dosť nebezpečných, teda to boli tí šibali v tom stredoveku, tak dosť nebezpečných ozbrojených šibalov, spojený s dosť verne zachytenými reáliami, ktoré by sa celkom hodili priam do historického románu. Myslím si, že na divokom západe, ktorý si ctím, vážim a milujem a doteraz s potešením dobré romány z tohto prostredia čítam, nevyhnutne potrebuje taký to, čo sa deje v poslednom čase, keď ľudia pochopili, že s tou romantikou si vystačil tak Bret Hart v 19. storočí, ale teraz že je dôležité to priblíženie sa k realite, to priblíženie sa k skutočnému životu a trúfam si povedať priam priblíženie sa k literatúre faktu, kde naozaj sú najsilnejšie tie skutočné okolnosti toho dobývania divokého západu, pretože tie romantické zápletky, ktoré sa okolo toho najmenej 100 rokov vyrábali, o filmoch ani nehovorím, vlastne nemajú až taký veľký okruh možností, že tie všetky tie kombinácie už boli dávno vyčerpané. Tento príbeh je, keďže hovorím o pikareskom románe, vyrozprávaný s vtipom, ktorý má taký trocha čierny podtón, pretože vtipkujú vlastne profesionálni zabijáci, ľudia, ktorí zabitie človeka berú ako povolanie a ktorí nemajú problém, človek viac, človek menej, strieľajú aj zadarmo, bez objednávky. A mám pocit, že z toho románu vanie atmosféra, dobová atmosféra, že z toho románu vanú aj isté také nádeje tejto Amerike v polovici 19. storočia, tá povedzme viera vo vynálezy, ako napríklad ten profesor, ktorý objavil nejaký zázračný prostriedok na nachádzanie zlata v zlatonosnej Kalifornii, že tam vidno aj proste ten postup, povedal by som to usádzanie sa, to civilizovanie sa okolo a je to podľa mňa veľmi cenné tým, že je to korenené takým jemným takým podtónom, nenásilným humorom, ktorý je zvyšený tým, že je vyrozprávaný vlastne cez postavu a očami toho menej efektného a toho, povedal by som, nešťastnejšieho alebo smoliastejšieho brata. Takže ak by som teda mal hovoriť ako k čitateľom, tak ja sa priznávam, že som do tej knihy len tak nakúkol, pretože ma už predtým zaujala tá záložka o duši zabijáka. A takže som do tej knihy len tak večer nakúkol, no a do rána som ju mal prečítanú. A odporúčam ju všetkým milovníkom, nielen westernov, ale aj historických románov a románov, vôbec románov s istým vzrušením a s istým humorom. Odporúčam, aby ju konzumovali možno v rozumnejších dávkach ako ja.